Koľko trpazlíkov vystupuje v rozprávke o Snehulienke? Keby ste sa ma opýtali, čo som varila, alebo tak... Čo ste varili? Nič. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Výborne. A 5? Tu. 5 plus 5? 10. Ty, výborne. 1 plus 1? 2. No, a oni mu dali ze školy výpoveď. A 4 plus 4? 9. No? 3 plus 2? 8. No, a teraz 100 plus 100. Poďte do riti. 100 plus 100? 2 100. Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? 9. Dobre, bude vo správou Čítaj, pasíru. čo tu je napísané? Čítaj. Motorku. Jak? Motorku. Toto motorko, a toto? A tamto hore? Zidane. No, dobre. No, on čo má na čiapke? Čítaj, David. Zidane. Daj tú čiapku. Nie Zidane, David. Motorka Zidane je. Hej, čo to tu je napísané? Suzuki. Sufurský. Jak? Sufurky. Sufurky. Dobre. Miesto autoumýváreň v Poprade, úloha vydrhnúť štvorkolesového tátoša do čistá. Mladý vodič dovnútra svojho auta strieka desiatky litrov vody a pritom sa spokojne usmieva. Palubná doska, sedačky aj okná znútra. Najskôr dobre napeniť a potom opláchnuť. Ako sa mladíci tvárili, keď do premočeného auta nastupovali a došli vôbec domov, tak to už toto video nezachytáva. Skúsime ich preto nájsť. A to je jeho auto? Hej. Majiteľom je Michal z Batizoviec, ako hovorí, nebola v tom žiadna stávka ani žart. Mal som múka psa a smrdelo toto. Tam som musel všetko vystrikať. Ako ste odišli? Tá pekne. Keď ste sadli do auta, zadok nebol mokrý, nohy nečľupkali? Hej, bolo všetko mokré. Po pár kilometroch preto zastavili na benzínke, hodili 50 centov do vysávača a vodu vysali. Pekne štartuje, radio ide. Určite je to nejaké šťastie, že neodpalilo riadiacu jednotku alebo čokoľvek, čo je elektronické. Podľa autora tohto videa mladíkov si nakrúcalo minimálne 12 okolo idúcich vodičov. Zábery začínajú valcovať internet. Toto originál. No. Už keď robil, tak robil riadne. A teraz budete hviezdy. Hej. No. Čo zrobím? No a ak bude treba, svoj rázne očistné kúsky si zopakuje. Treba sa starať o auto. Marek Vdenčák, televízia Markíza. Čo tvorí Svätú Trojicu? Čo tam patrí do tej Svätej Trojice? Viete povedať? Áno, ale ja armatúrka stojí na mojich parcelách, aj amfiteátor v Trojici, aj všetko. Áno, a počkajte. Mohli by ste mi povedať odpovedať na otázku, že A to má 10 miliónový zisk sem. Celá armatúrka stojí na mojich, aby ste vedeli. Tak je to. Tí, čo sú v štrajku, nepracujú. Čo však robí Laci strajk? Laci strajk by mal pravdepodobne podľa toho zamierať sa na základe toho, aby mohol si zamedziť prácu. Na základe toho, keď má možnosti, by mohol pracovať naďalej. A čo by ste Lacimu poradili, teda Laci strajkovi? Lacimu strajkom by som mu odporúčil len to, na základe toho, že ľudia ako vzácni sú, ako samozrejme pozerajú svet ináč, ako sú okolo nich. Na základe toho by som požiadal, akože, aby si zamedzil len to, aby si okolo seba mohol spraviť to vymoženosti medzi ľudí, vzájomných stykov a naďalej. Priniesli 2 pesa a zajacit 4. A už neviem čo. Čo ste s tým robili? Zjedli. Táto, máme takú sednosť. Uši, jak má kon, a červené má oči. A mal taký veľký nos, taký. Rodičia si najprv mysleli, že ide o výmysel. Keď im však syn podrobne opísal to, čo zažil, prestali to brať na ľahkú váhu. Tam tak nám nepatril. Tak nie. Vypadni domu, tak povedal. Tak ešte skakal a už lecel hore. A už bolo koniec už. Čo si povedal? Co prejdem? Čo si povedal? Čo si povedal? Čo povedal? Ešte raz som dieťa, idem za riaditeľkou. Vidíš mi jedno slovo. Tak keď tu sa Ešte raz som dieťa, idem za riaditeľkou. Nikto sa ťa nedotkol. Nie, ty dotkla sa ma.
Mám svoje kontrolu priebeže. Čo chcem robiť? Nic nie urobila som, ťa zobrala za tričko. Chcem mi odkráviť tričko. Ešte raz? Počúvaj, ty sopliak jeden mužníko! Jedno slovo povedz! Ešte jedno slovo! Dobre. Ešte raz? Da povedz ty z tej školy a nie ja! Ešte jedno slovo, ty sopliak 101! Ešte raz sa nadutnite a idem za riaditeľ. Choď! Aj za ministrom školstva! Ešte raz sa nadutnite a idem za riaditeľ. A máš dvojku zo správania a bez debaty! A toto máš za Švedroka! Matej, volám tu! Tvoju matku tu volám a tu na kúše! Zajtra na pohovor! A ty letí z tej školy a to uvidíš! Ty soprák jeden! Nevychovaný! Nič, sedeli sme v aute a sme narfali. Išli sme do Spiskej, do bordelu. Čo dostali sme šmík? Nie, celú cestu prešiel do Pšinský kopec prejsť, to je ako frajerina. 2,5 promile, keď má, tak to je frajerina prejsť do Pšinský kopec. Nič mu není, otraz mozgu má. Tak toto je obraz, ktorý majiteľom domu vo Vyšnej Kamenici naháňa obrovský strach. Zjavuje sa každý deň o 10 ráno a 6 večer. Má to ale jeden malý háčik. Démon sa ukáže len vtedy, ak vo vnútri sedí hluchonemý mladík a nikto ďalší v izbe nemôže byť. Dvere musia byť zatvorené. Divadlo sa ináč nekoná. Poďte von, po ňom bude záber. On zakričí, tak potom sa objaví. To je jasná vec, ja som... Všelijak sa zjavuje. Na psa, hej, na horora. A že či je zlý? Hej, že na ňu hlavu kýve. Hluchonemý chlapec vraj zjavenie vidí takto. Tak ho nepochovali do tej steny, alebo jak, alebo zamurovali. Aj napriek tomu, že to na stene vyzerá ako nepodarok postavy namaľovaný štecom a vodou, tvrdí, že démon prichádza nečakane a vyzerá stále ináč. Že koľko minúty? Pomaly či je 50 denáš. Takoj. A dvere na ňo zavre. Má také zuby, že nám niečo spraví. Démon hýbe ušami a vie dokonca aj písať. Do domu sa na omietkový prízrak chodia pozerať desiatky zvedavcov. Som prišla z Košic preto. Rodina Horvátových je presvedčená o tom, že zjavenie je hlasom zo záhrobia a pred útokom diabla ich ochráni cirkev. Chceme, aby to zmizlo. Odpúšťam naše viny, ako my odpúšťame svoje. V izbe sme totiž umiestnili skrytú kameru, o ktorej nevedel nikto. Démon sa vraj zjavoval len hluchonemému mladíkovi a vo vnútri musel byť úplne sám. A takto omietkový prízrak vznikal. Najprv si overil, či sa niekto nepozerá cez okno. Potom si dal s matkou znamenie, že je všetko v poriadku a nech idú všetci na dvor. Tam bude syn sedieť tam a jak on zakričí, tak potom sa objaví. A potom to prichádza. Ide k posteli a spod nej vyberá vodu. Štetec dostáva na stene len tak zabrať. Náradie opäť odloží pod posteľ a detinská maľba je tak na svete. Potom začne ducha akože privolávať. Nenadaný Picasso zahrá potom pekné divadielko o škrtení a senzácia je na svete. Všelijak sa zjavuje. Na psa, hej, na horora. Z Vyšnej Kamenice Jozef Kačmári, televízia Joj. Prečo má kričať? Toto sa robí, toto sa nerobí. Pojčivo. Pakuj do p***. Pre televíziu Joj Diana Pavlísová. Ja ti tu zhasknem, okej?